Klop, klop. Kto je tam? Tu je tretie vysielanie Rádia Taják. Sme radi, že vás môžeme znovu privítať pri počúvaní nášho vysielania. Dnešný program je tak trochu špeciálny, pretože tu máme aj hostia a okrem toho rozbehneme aj súťaže o hodnotné ceny. V oboch súťažiach hráme o CDčka so záznamom KABU zo začiatku tohto školského roku. Prvé CDčko získa študent, ktorý má dnes sviatok a ako prvý príde k nám sem do nášho štúdia. Nachádzame sa hneď vedľa kopírky. Samozrejme, výherca sa musí preukázať preukazom totožnosti. Čiže ak máš dnes narodeniny, alebo sa voláš Fedor, tak neváhaj a príď si po cenu. Druhé CD je pre študenta, najlepšie študentku, ktorá príde ako prvá. Nemusí mať nič, nemusí mať sviatok. Stačí len, keď príde a zaklope nám na naše skromné okienko štúdia pri kopírke. Ako prvá. Takže súťaž môže začať. A dnes privítame v našom štúdiu aj hostia, ktorým je začínajúca mladá, pekná, milá, krásna spisovateľka Zuzka Marianková. Prišla nám predstaviť svoju čerstvú divadelnú hru, pôvodne napísanú vo francúzštine, s názvom C'est la vie Georges. V preklade To je život Giorgio, ktorá vyhrala prvé miesto na festivale v Košiciach. Povie nám niečo o svojej ďalšej umeleckej tvorbe. Čiže vítame ťa tu u nás, Zuzka. A ako prvú otázku sa ťa chcem spýtať, čo ťa inšpirovalo k napísaniu tejto hry? No, pravdepodobne to, že sme chceli prísť niečím novým, neopozeraným a hlavne originálnym. Chcela som, aby hru pochopili najmä herci, diváci a tak ma napadlo napísať niečo nie veľmi intelektuálne, ľahké na pochopenie, s nízkym štýlom, ale dobrou odozvou. A Zuzka, nerobilo ti problém písať vo francúzštine? Je to pre teba veľký rozdiel písať v rodnom jazyku a vo francúzštine? Takže písanie vo francúzštine mi nerobí žiadne problémy, lebo som strávila uplynulý rok vo Francúzsku. Skôr by som povedala, že ma to miestami baví ešte viac, lebo je to niečo nové a zložitejšie. Čiže ďakujeme, Zuzka. A teraz si dáme music break a stále čakáme na našich výhercov. A zatiaľ Riverside, motherfucker. Narodky má niekto. V pondelok, to sa neráta. V pondelok. Nie, dneska. Dneska. Aha. Prečítajte, že môžeš zvoriť. Ja som to vyšlo. Daj sem. V štúdiu máme dvoch výhercov. Ahoj, ako sa voláš? Ja som Peter Zedol a pozdravujem Matúša Kúdelu do 5. L. A druhá výherkyňa? Ja som Lucia a pozdravujem Besky. A Fedor, tešíš sa? Veď jasné. No výborne, ceny sú odovzdané a my môžeme pokračovať v rozhovore s našim dnešným hosťom, začínajúcou spisovateľkou Zuzkou Mariankovou. Čiže Zuzka, ako je o tebe známe, nepíšeš len divadelné hry, ale aj romány a básničky. Priprav si niečo. No Zuzka, a vieš nám stručne charakterizovať svoju tvorbu? Áno, viem. Takže väčšina ľudí hovorí, že je buď veľmi nudná, alebo úžasná. To záleží od vkusu. A stretávam sa aj so slovom úchylná a niekedy perverzná. Takže mám nejaké romány, fantasy trilógiu, historický román, psychopoviedky a úvahy a nejaké znielkové vence. A môžeš nám povedať, kde uverejňuješ svoju tvorbu? A akým spôsobom sa môžeme dostať k tvojej tvorbe, k tvojim dielam? Takže väčšinu z toho, čo uznám za vhodné, uverejním na stránke mamtalent.sk pod pseudonymom Nox, píš sa to N-O-X. A teraz príde prekvapenie, ktoré sme si pripravili pre dnešné vysielanie. Zuzka súhlasila s tým, že nám zarecituje niečo z vrcholov jej tvorby, čiže dávam ti slovo, Zuzka. Dobre.
Takže pripravil som si jeden zo znielkového venca, takže je to vytrhnuté z kontextu, takže ak nebudete chápať, tak je to normálne. Počuť človeka loviac na jazyk vášky. Viac. Márnivé trofeje osobnej slávy. Viac. Metamorfovanie pod jazyk prášky. Viac. Dať sa viac. Spiac pod nohu, ktorá dlávi. Pľuť mandlový tón klavíra, ktorý mlčí. Na brúška spopolniť vostrom. Ach bože, som mak. Nie tupec milión. Ja som ten vlčí. Práhnem úchylne za parfumami kože. Hovor o nich, hovorím o sebe, sama. Letiac s púpavou premýšľam o samote. Som si zázemie strachu, otec aj mama. Som svoje prekliatie letiac o samote. Prosím si lásku davou, vrátim ju zbytú. Cítiť šialenca plného dynamitu. Ďakujeme krásne Zuzke. A ja pripomeniem, že o týždeň nás čaká 4. vysielanie a my sme sa rozhodli, že celé vysielanie budeme hrať na želanie. Ak chcete niekomu venovať pieseň, napíšte nám vaše venovanie na nástenku Facebook skupiny Rádia Tajak. Kto nás ešte nemá priateľov na Facebooku, skupina sa volá Rádio Tajak. Môžete si nás kľudne pridať. Tie najoriginálnejšie venovania prečítame v našom živom vysielaní. Čiže rozlúčime sa piesňou a ešte raz ďakujeme Zuzke, že prišla a tešíme sa na vaše originálne odkazy. Dovidenia.